Ahojte, ja som Domi. A ja som Tomi. A toto je Storičko. Tomáš, vieš, koľko je aktuálne na sociálnych sieťach ľudí? Neviem. No je to vyše 5,6 miliarda používateľov. To je extrémne číslo. A tipni si, že za čím tam chodia? Za komentármi? Alebo... No, presne tak. V našom týždenníku Život máme strašne veľa komentárov a prišlo nám veľmi ľúto, keby tieto komentáre zapadli prachom, pretože sú tam naozaj super skvelé príbehy, ktoré sme sa rozhodli prečítať dnes tu. Tak poďme na to. Takže dnešná otázka, ktorou sa budeme zaoberať, je, aký bol váš najväčší trapas na dovolenke? Super. Je to úplne ideálna otázka, pretože máme dovolenkové obdobie a zaujíma ma, že s čím sa naši sledovateľia podelili, aké príbehy sú tam. No tak hneď Gabika sa nám tu podelila so svojím trapasom z dovolenky. No poďme na to. A napísala, na nuda pláži sme stretli susedov. Tak to nechceš, aby sa ti stalo. To naozaj Naozaj nechceš. Predstav si, že stretávaš tú susedu každý deň a teraz ju stretneš na nuda pláži a už sa nikdy na ňu nebudeš pozerať rovnako. No, ja keď som si to predstavila, vlastne v podstate premýšľam nad tým tak, že vlastne aj tá suseda tam pravdepodobne prišla na tú nuda pláž s tým istým zámerom. Takže vlastne zistili, že majú rovnaké hobby a možno potom chodili na nuda pláž spolu? Presne, to ma napadlo. Ideál, super. Takže Gabika, super komentár, veľmi pekne ti za neho ďakujeme. Toto je trošku dlhší príbeh a Ľudská nám píše. Taký menší trapas sa mi stal minulý rok na Tuniskom ostrove. Celé dni boli na pláži kone a ťavy a ja som bola s jedným fajn chlapíkom. S koňom dohodnutá, že na ďalší deň v nejakú hodinu prídem a povozím sa. Len sa stalo to, že som si ho pomýlila s iným Tunisanom na koni a vozila som sa na druhom. A on tam akorát prišiel a bol urazený. Ale ja som si ich fakt pomýlila, lebo aj chlapík, jeden aj druhý, vyzerali dosť podobne a dokonca aj tie kone farebne. Nuž, čo už. Ja si myslím, že to je dosť častý problém, že toto sa stáva a mne sa to priznám tiež stalo na dovolenke. Takže úplne chápem ľudskú. Podľa mňa, aj keď prídeš napríklad že do Japonska, tak máš pocit, podľa mňa, že vidíš úplne že naklonovaných ľudí. Hej. Ale sú pri mne, podľa mňa oni si to myslia aj to isté o nás. Presne to som sa povedať, si mi to vytrhla z úst, že určite to majú rovnako, čo ja nechápem, ale zase oni nechápu nás, takže to je úplne to isté. Ďalej tu máme Ľudku. Chceš prečítať komentár? No tak poďme. Je to trošku bohatšie, ona sa podelila naozaj že s viacerými príbehmi v jednom komentári, takže... Fúha, tak Ľubka tu má naozaj veľmi plodný komentár. Začíname jedným trošku takým vyostrenejším a teda napísala, že v Dubrovníku ma odpal holub. Ospravedlňujem sa za tento výraz, ale zas prinieslo to možno šťastie, nie? No, neviem, Ľubka, ako si to brala, lebo práve presne toto by malo priniesť šťastie, ale ako sa tak pozerám na tie tvoje príbehy ďalšie, tak asi ti to šťastie moc neprinieslo. No povedz, čo tam bolo ďalej? Pretože následuje, že v Bulharsku mi čajka ukradla raňajky a okradli ma v MHD. Tak to naozaj šťastie neprinieslo teda. Ja ešte premýšľam teda, čajku mám chápať, že to je ako vták, nie žena, hej? Ak by to bola žena, tak to by bolo trošku asi divné. Tak, no akože... Stalo sa ti, že ti niekedy ukradol raňajky? Alebo... To sa mi nestalo, ale keby sa mi to stalo, ja som veľmi nervózna ráno, pokiaľ nedostanem hneď ráno raňajky, alebo teda nie som najedená. Proste keď som hladná a nevyspatá, tak sa ku mne proste netreba priblížovať. Tak to by som ťa nechcel stretnúť asi tak. Ale teda s touto čajkou by som sa asi normálne že pobila. Normálne by som asi za ňou bežala. Neviem teda, ako veľmi vysoko ona hneď vyletí, ale asi by som jej ten schrňapla, ten rožok. Asi by som nedobehla, asi nie. Asi by som nedobehla. No a teda okradli ju v MHDčke, to je také celkom smutné, no. To je, by som povedal, dosť aj realita práve na týchto dovolenkových destináciách niektorých, takže treba si dávať pozor. Ale vieš, no tak ak stojíš a držíš sa proste tej rúčky, tak proste nemáš na výber, ľudia ti siahnu proste do vrecka, alebo teda neviem, ako sa to Ľubke stalo, ako to bolo v jej prípade. To už viac nerozvinula, takže Ľubka ďalej píše, že v Janove ju miestny švihák poťahol za ucho, nevediac, že je 2 mesiace po plastike. Teda, neviem, ako si to mám predstaviť, že ako sa to asi, či mu ostalo nejak kúsok jej ucha nejak v ruke, ale... No ja práve premýšľam nad tým, že čo to bolo za plastiku. Lebo teda nestretla som sa osobne s tým, že by si niekto dal robiť plastiku ucha, alebo
niečo v tej oblasti, takže to je pre mňa novinka, ale teda muselo to byť pre toho človeka. No, tak pre toho človeka asi by som sa ja cítil oveľa viac trápne. Ja by som si asi myslela, že to je nejaký kanadský žartík proste, že niekto sa napálil. Niekto si zo mňa vystrelil. Ďalej tu píše, že toto je zaujímavé, toto ma fakt zaujalo, že vo Vodiciach si nezávisle od seba dvaja chlapi klakli predo mňa na kolená. Jeden zvolal beautiful body a druhý prosil moju mamu o moju ruku. OK, tak to je veľmi bizarný príbeh. Toto fakt priznám sa, že som ešte nikdy nepočul, ani som nikdy nevidel niečo také. No a teraz ja si to tak predstavujem, no že kráčaš, teda ja by som kráčala so svojou mamou a teda písala, že dvaja nezávisle od seba, to znamená, že to nebolo dohodnuté. To znamená, že dvaja muži, chlapi, mali ten istý zámer, ten istý cieľ v ten istý moment, v ten istý deň, na tom istom mieste. To mi úplne, že normálne to neznie real. Je to až neuveriteľné, že by sa takéto niečo mohlo stať. Ale teda komplimenty skadekoľvek príjmame, dúfam pozitívne. Ale že vlastne hneď ju požiadal o ruku, vieš, to bolo fakt ako, že ale aký galantný, že mamu sa spýtal, to už dnes nie je veľmi bežné, že sa spýta mami. Ako by sa reagovala, keby sa takéto niečo stalo? Fúha, no ja som veľmi citlivá na tieto stanty alebo takéto prejavy nejakých ako cudzích ľudí, že asi by som si myslela, že tomu človeku šiblo. Ale asi by som to brala ako srandu. Určite. Treba to brať s humorom, treba sa brať vážne. Pokračuje stále Ľubka. Ľubka, ideš. Ľubka toľko príbehov v jednom komentári. Aspoň tu máme čo čítať. No. A v Čiernej Hore mi náhodne pri prudkom pohybe v otáčaní sa dala miestna pubertiačka nechtiac facku. Potom sa na tom s rovesníkmi rehotali. Tak to muselo byť nepríjemné, teda. No dobré, ale teda mne z toho znie, že potom sa na tom s rovesníkmi rehotali, že teda ona sa asi nesmiala. No tak ja by som sa tiež nesmial, keby mi dá niekto facku. Tak Ľubka, dúfam, že to nebolo, že to nezanechalo na tebe žiadne stopy. Ale ďakujeme teda, že sa podelila naozaj za tieto príbehy, ktoré si zažila. Naozaj ďakujeme za všetky, za každý jeden, bol veľmi plodný. Asi teda môžeme ísť ďalej. Tak, máme tu Martulu, asi Martušku, Martu, ak ju teda neurazím, tak ju budem takto volať. Keď sme šli sa prejsť po pláži, po celom pobreží, až po koniec a zašli sme za skalu, že pôjdeme ďalej a tam nudisti čakali, kedy sa vyzlečieme. Zase nudisti. A my sme nevedeli, ako odtiaľ výjsť, lebo naspäť sa už ísť nedalo, stúpla voda, ale našli sme schody v tej skale a skončili sme na hlavnej ceste von z letoviska. Toto je nepríjemné a priznám sa, že úplne chápem, ako sa cítili, pretože niečo podobné sa stalo aj mne. Áno, stalo sa to mne s bratom v Chorvátsku, keď sme boli. A my sme vlastne neboli konkrétne na Duna pláži, boli sme na klasickej pláži a rozhodli sme sa, že ideme si zaplávať. A jak sme plávali, tak zistili sme, že nejak sa okolo nás objavujú ľudia bez plaviek. Takže sme zistili, že my sme doplávali na Duna pláž, tak sme to okamžite otočili a išli sme naspäť, pretože neboli to úprimne príjemné pohľady. Akože ja mám takú skúsenosť z Chorvátska, že tam sa asi úplne nedelí, že klasická nuda pláž, ja mám pocit, že tam minimálne ženy teda chodili vždy hore bez. Takže, no, ale teda akože boli sme úplne klasické pláži, proste ľudia chodia v plavkách, ale doplávali sme potom na tú nuda pláž, na ktorú sme vlastne... To bol taký bonus. No, bonus. Odmena za únavnú plavbu, hej. Ale dobre. Dobre, posúďme sa teda ďalej. A máme tu Zuzkin komentár, ktorá sa tiež podelila naozaj vtipnou historkou v Rumunsku, kde v Konstanci, dúfam, že to správne čítam, sme bývali na priváte a stadiaľ sme chodívali na pláž k moru. Dvaja synovia boli s nami a samozrejme, keď sme prišli z pláže, tak som im vždy niečo uvarila. Zašla som k mesiarovi, chcela som kúpiť mäso do polievky, hovädzie mäso. U mesiara neboli mäsa rozporcované, ale také tie úplné polky boli zavesené a rumunsky som nevedela. Tak som ukázala na mäso a opýtala som sa mu a on na to
No, madame B. Úplne super, sa mi páči, ako sa ľudia dokážu vynájsť, že kreatívu úplne oceňujem. Ja sa napríklad často stretávam s tým, že vždy sa spolieham na to, že dokážem, že rozumiem po anglicky, rozprávam po anglicky a vždy prídem do nejakej končiny sveta, kde zrovna po anglicky nevedia. A tedy ti nepomôže, že teda máš školu s angličtinou a teda musíš sa dohovoriť rukami, nohami. Musíš sa nejako vynájsť. A mne sa teda ľúbi teda Zuzka, jak písala, že Zuzka mala si šťastie, že teda zvieratá majú univerzálny jazyk všade po celom svete, takže si to využila a pochopili ste sa teda s mesiarom. Tak v tomto prípade si nepoužila ruky alebo nohy, ale... Dúfame teda, že polievka vyšla, že to bolo chutné a dovolenka dopadla dobre. Tak a ďakujeme ti, že si sa podelila o tento príbeh, o tento... Ja to ani nemôžem nazvať trapasom, to je taká milá historka. Áno, tiež som úplne za. No a mali sme tu takýchto plodných historiek veľmi veľa dnes a veľmi vám pekne za to ďakujeme, pretože bez týchto príbehov by toto storičko nevzniklo. Presne tak. A neváhajte, ak teda ste nezačuli svoj komentár, tak zbehnite na náš Facebook, Instagram, TikTok, kde tieto otázky môžete nájsť a kľudne sa podielte s vašim príbehom. Možno práve prečítame ten váš. Tak, pretože my čítame komentáre, aby ste vy nemuseli. Presne tak. Takže sa vidíme v ďalšom storičku. Čaute. Čaute.